vedenia magistrátu mesta Košice. Tento slávnostný deň mesta číta sa herbová listina udelená mestu Košice kráľom Ľudovítom Vanču. V tomto znení my, Ľudovít, z Božej milosti kráľ Uhorska, znením tejto listiny dávame na vedenie všetky, ktorý sa to týka. Že kráľom tú láskavosťou majúc na náležitý úžitok našich verných meštanov a hostí Košíc chceme, aby sa títo zmáhali darmi milosti. A tak na ich dodanú a poníženú prosbu osobitnej náklonosti sme dovolili tým istým našim meštanom Košíc, aby odteraz na tajnej a posielacej pečati na listoch ich mesta a na zástave mali právo a mohli naveky užívať formu štítu vybranú z nášho kráľovského znaku. Ten má zhora jeden tiahnutý sa pás čvíny v modrej farby s troma obrazca bielí a počty od spodu štyri línie červené a toľko isto bielí. Svedectvo tejto listiny pečatíme našou tajnou pečaťou. Listinu, ak nám bude predložená, dáme vyhotoviť po forme nášho privilégia pečateného našou veľkou pečaťou na prospech tých istých meštanov. Dané v Ďožďovi pondelok pred piatkom na deto vstúpenia pána v roku pána 1369. Come on.